Počas návštěvy Bosny a Hercegoviny jsem se 25. februára zúčastnil v hlavnom meste Sarajeve stretnutia s mládežnickými organizáciami troch politických strán. Strany demokratického pokroku, strany Horvátske demokratické spoločenstvo a strana demokratickej akcie. Všetky tri strany sú stredopravými politickými stranami a majú záujem v budúcnosti spolupracovať a stať sa členmi Európskej ľudovej strany. Stretnutia sa zúčastnilo asi 100 mladých ľudí z rôznych častí krajiny. Po mojom úvodnom vystúpení na tému Európska budúcnosť Bosny a Hercegoviny a možnosti, ktoré mladým ľuďom poskytuje Európska únia, nasledovali otázky a diskuzné príspevky zúčastnených mladých ľudí. Bolo ich veľmi mnoho a najrozmanitejšie. Svedčili o tom, že sú dobre informovaní, ale hlavne o tom, že svoju budúcnosť a budúcnosť svojej vlasti vidia v Európskej únii a majú záujem angažovať sa politicky tak, aby sa cesta Bosny a Hercegoviny do Európskej únie urýchlila. Význam tohto stretnutia bol zdôraznený tým, že išlo o prvé stretnutie tohto druhu, keď sa tri partnerské politické strany stretli a rozhodli sa v budúcnosti postupovať podobne a svoju činnosť koordinovať. SDKU DS chce aj takýmito aktivitami sa angažovať v medzinárodných stykoch so svojimi partnerskými stranami. Je to náš príspevok do toho, aby sme rozširovali a kultivovali stredopravé politické myšlienky, osobitne v tých štátoch a s tými stranami, ktoré sú potenciálnymi budúcimi členmi Európskej ľudovej strany, najsilnejšej politickej strany v Európe.